Áno, áno, vítajte, takže predávam svoj LCD monitor. Cena je okolo 70 €, je úplne totálne bez závad. Dell má asi nejaké, tuším, 2 alebo 3 mesiace. Žiadne vypálené pixely, úplne totálne plne funkčný. Malo by to byť, tuším, 22 na palce, čiže 22 palcový monitor. Absolútne totálne bez závad. Prednosti najväčšie tohto monitoru sú jeho ostré farby, výrazne ostré farby. A povedal by som aj svetelnosť, že na tých základných default nastaveniach má ostré a svetlé farby, že není to taký ten typický tmavý obraz, proste úplne taký je svetlý, to sa mi na tom ľúbi. Dostanete aj samozrejme faktúru a dostanete aj celú krabicu s káblom, s HDMI káblom, so šrobikmi, proste tak, jak vidíte vo videu a na obrázkach. Naozaj monitor je proste nepoškodený, totálne bez závad, v podstate nový. No a odprezentujeme si samozrejme nejaké hry a odprezentujeme si tých hier bude trošku viac. Takže zatiaľ takto. No toto je ďalšia časť videa. Tu si pozrieme vlastne, že nemá vlastne žiadne vypálené pixely, úplne nič, ako nový. Však on vlastne je v podstate nový. Úplne, že super. Dáme si napríklad proste krásne svetlé farby. Ja to aj zaostrujem tým foťakom to není až tak úplne dobre vidieť. Google. Žiadne tmavé body, nič. Pekná biela, pekné vyrysované farby. No a toto je ďalšia časť vlastne nášho monitora, že je úplne totálne bez závad. Vlastne on má veľmi dobre ostré, svetlé farby, je tam veľmi dobrý kontrast. Naozaj je to do detailov. Čo sa mi na ňom najviac ľúbi je to, že proste toto je 8K video, že proste tá svetlosť, tá ostrosť je proste vynikajúca. To sa mi vlastne na tom najviac aj ľúbi. Proste úplný úžas. Sme si to pauzli. Proste úplná paráda. Úplne ostré. Zblízka. Žiadne vypálené pixely. Úplne totálne bez závad. Ako nový. Áno, takže ideme si teda odprezentovať to naše LCDčko. A tu už máte zábery vlastne z hry World of Tanks. A tu môžete vidieť, že naozaj ten obraz je naozaj veľmi, veľmi kvalitný. Skúsime nejaké svetlejšie tanky, napríklad tento. Fakt, ten obraz je úplne nový, LCD je úplne nové. Takže ukážeme si vlastne tie farby v hre. Takže úplný perfekt.
Žiadne vypálené pixely, nič. Mimochodom, predávam aj to VOTčko. Svoj účet. Takže vidíte, že ako, úplne, že bez problémov. Krásny obraz, krásny. Dáme si to zblízka. Proste nádhera. Dell